Chcela mať právo výberu, to platí aj pri zábave. A tak sa mohli študenti baviť nielen na Veľkom Majálese, ale aj na špeciálnom koncerte v univerzitnom tvorivom ateliéri. Zatiaľ, čo sa v nitrianskych uliciach ozýval spev skupiny Gladiátor, v univerzitnom tvorivom ateliéri sa na vystúpenie pripravovalo experimentálne hudobné duo Lukas Perny a Miloslav Kolár. Akcia figurovala pod názvom Antimajales. Svoju alternatívu zábavy teda mali aj tí, ktorí sa neradi tlačia v dave a nepočúvajú hudbu z komerčných rádií. Keď som chcel usporiadať túto akciu, tesne pred mesiacom, absolútne som netušil, že tento termín bude Majales, ale zhodou okolností nám to takto vyšlo, tak využívame túto situáciu. Na Antimajales sa síce pivo netieklo potokom a nekričali tam stovky ľudí, no účasť bola slušná. Je veľa ľudí, ktorí možno nie celkom súhlasia alebo nie celkom sa stotožňujú s kultúrnymi hodnotami prezentovanými na takejto akcii. To znamená, či už je to nejaká masová kultúra, masový vkus. Skúsili sme to menšinovo. Skúsili sme to ako sociálny experiment, že koľko ľudí sa vlastne dostaví. Veľa ľudí sa dneska štýlizuje, že sú menšinové, že sú nezávislí, že sú niečo iné. Tak to bol taký šťuchanec, ste niečo iné, no dokážte, nechoďte tam, kde idú všetci, ale prídite niekde inde. Duo Perny a Kolár sa žánrovo nedá jasne zadefinovať. Ich tvorba zasahuje do intuitívnej hudby, psychedelického roku, počuť vplyvy etna, experimentálnej a elektronickej hudby. Publikum malo jasno v tom, prečo navštíviť práve túto akciu. Nejaký známy, ktorý sa snaží o niečo fajn. Ja som sa veľmi tešila na chlapcov, lebo ich pesničky mám strašne rada, aj mám ich albumy a sú veľmi super. Takže to vôbec nebol problém, je to potešenie, že som to znovu mohla počuť naživo. Tradíciu Majálesov poznáme už od staroveku, no odvtedy zásadne zmenila svoj charakter. Možno práve aj touto akciou znovu zmení svoju tvár. Pre žurnál Veronika Slezáková.